Ja si myslím, že sme videli veľmi dobrý zápas. Hralo sa hore dole, veľa šancí. My sme hrali celkom dobre prvú tretinu, kde sme dobre napádali a hrali dobre stredné pásmo. A dali sme aj gól, viedli sme 1-0, ale potom sme dostali gól na 1-1 v oslabení. Dva také vlastné góly sme si dali a v tej druhej tretine sme si vypracovali nejaké šance, ale prehrali sme ju 3-0. Ale myslím, že sme v tej tretej tretine Nitru zatlačili a potom gól, jak sme dali na 3-2 a nemali sme to šťastie, aby sme vyrovnali a dostali sme do prázdnej brany gól. Ale myslím si, že sme udali veľmi dobrý výkon z toho zostavu, z ktorého sme prišli. My sme první 20 minút měli takové těžké nohy, ten pohyb scházela mu lehkost a hlavně dostali jsme gól, kdy Kenny Morrison netušil vůbec, co se děje a my taky ne. Nakonec v druhé třetině jsme otočili ten vývoj utkání 3 góly a myslím si, že porovnání s tím zápasem, který jsme naposledy odehráli ve Zvolenu, kdy jsme hráli výborně a nedali jsme góly, tak teď nám to Zvolen vrátil. Jsme třeba neměli až takovou pohodu nebo takový projev, ale dali jsme góly skoro z ničeho a to určilo ten výsledek.